Ahojte priatelia, máte prázdne okná po letničkách a chcete si urobiť radosť a vysadiť alebo si ich nejako inak skrášliť? Dáme vám rôzne tipy. Prvým tipom je, že si môžeme do kvetináčikov vysadiť veci, ktoré v zime vydržia. Veľmi dobré mrazy vydržia brasika, kapusta ozdobná, mulembekia, ktorá krásne prevísa, prezimuje a môžete ju využiť aj k letničkám. Máme rôzne druhy drôtiku, kalún a za mnou sú krásne galtérie, ktoré majú ozdobné plody a miesto letničiek veľmi dobre v zime vydrží sirôtka, ktorá nám skrášli v rôznych farbách okná. V čase mrazu síce zlahnú, ale hneď ako je 0 a plus, krásne kvitnú celú zimu a potom si ich vymeníme v máji za letničky. Kvetináčiky si môžeme ozdobiť rôznou čečinou, najkrajšie kombinovať viaceré druhy. Pekne si ju rozstriháme, do stredu dáme najvyššie konáriky. Môžeme to zastrkovať do obyčajnej zeme alebo do zelenej hmoty oazisu, ale ja odporúčam zeminu, keď ju polejeme, krásne celú zimu čečinka drží. Môžeme si to rozstrihávať v takýchto bodoch, ktoré potom tieto ostrihané veci zakryjeme inou čečinkou, využijeme všetky kúsky halúzky, dáme si do jedného kvetináčika z 2-3 halúzok normandské jedle alebo jedle bielej. Využijeme všetky časti halúzky, aby nám ostala už len ostrihaný skelet a využijeme všetku čečinu, ktorú na halúzke máme. Väčšie dávame zozadu, môžeme to prichytiť pevnejšou halúzkou a menšie dáme dopredu. Snažíme sa, aby čečinka bola spredu pekná, aby sme ju nedali naopak. Môžeme to dokombinovať rôznymi inými druhami čečiny. Kto má čo doma, môžeme, ja používam tuju. Teraz. Bude to pekné, farebné a zaujímavé aj z diaľky na oknách. Menšie kúsky dáme spredu, aby sme zakryli ešte pretrčajúcu zeminu. A použijeme ešte tretí druh čečiny. Iný druh tu je a každý si to môže podľa svojich ihličnánov, ktoré máte na dvore, dozdobiť alebo nastrihate v okolí.
postupne si ju striháme a využijeme všetky časti halusky. A zakrývame, keď sú nejaké odstrihnuté časti, tak si ich prekryjeme ďalšou čečinkou. Môžeme nahusto, vyzerá to potom veľmi pekne z diaľky. A vydrží nám takéto aranžmá až do jary a okná máme pekné a máme z nich radosť. Základ z čečinky máme spravený. Ideme si pripraviť vianočné ozdoby a dozdobíme si ju podľa svojich predstav. Kantiky sme si nazdobili s čečinkou a ideme si ich vianočne dozdobiť. Každý si môže podľa svojich predstav, buď na prírodný štýl, dáme len šišky, môžeme použiť rôzne plodíky, ktoré sa dajú buď kúpiť alebo z prírody. Na toto je napríklad ilex. Vedľa sme dali šišky. Ukážeme, ako sa natočia šišky, nakoľko keď je vietor, aby nám držali. Treba ich dobre dať na drôtiky. Všetky materiály viete aj u nás zakúpiť. Takže každú šišku zvlášť nadrôtkujeme. Dáme si okolo spodných a takto to pevno dáme na drôtik a zapichneme do zeminy k čečinke. My sme zvolili, do každého dáme po 3 a dáme si nie ilex, ale iné ozdôbky. Ale kto má čo, aký materiál doma, aj staršie guľky vie si do hrantíkov dať. Môžeme použiť aj umelé vianočné ruže, ktoré z diaľky veľmi dobre vidno, sú veľmi dekoratívne a znesú, aj keď bude nepriaznivé počasie. Ďakujeme. My sme si zvolili, že ideme dať guľky do týchto kvetinačikov. Musíme ju dobre zaistiť. Prepichnem a zase nadrotkujem a zapichnem k čečinke, nakoľko by nám prvý vietor gule zobral. A do stredu si dáme stuhu. A do stredu sa naučíme spraviť stuhu. Môžete si buď kúpiť, alebo z doma z hociakej latky urobiť. Spravíme si 2 uška a necháme kúsok aj visieť. Zase to zaistíme s drôtikom. Prevlečieme si to cez stred a zozadu dáme si prst a zaistíme, zatočíme, musí byť pevná tá stuha a pekne do stredu zastokneme a na oknách nám bude stuha pekne visieť. Musíme voliť materiály, ktoré znesú dážď, ktoré znesú nepriaznivé počasie, čiže buď tie prírodné materiály, alebo niečo trošku umelé, aby sa nepoškodili. Okná máme vyzdobené. Môžeme si tam pridať aj svetielka na baterku, ktoré budú večer pekne svietiť.